Fakeouty sú miesto, kde väčšina traderov prichádza o peniaze. Trh ťa naláka na breakout, vybere ti stop loss a okamžite sa otočí trh opačným smerom proti tebe. Ak sa ti to deje opakovane, nie je to smola, je to trh, ktorý využíva správanie retail traderov. V tomto videu ti ukážem, ako rozpoznať fakeout ešte predtým, než ťa chytia do pasce, ako identifikovať zóny s vysokou pravdepodobnosťou, ako bezpečne vstúpať do obchodu a vyhnúť sa zbytočnému vyrazeniu z tvojho stop lossu. Keď toto zvládneš, prestaneš naháňať falošné pohyby a začneš obchodovať s istotou. Tieto profity, čo vidíte na obrazovke, je konkrétny príklad, ktorý vám ukážem aj na grafe. Poďme na to. Fakeout je dôležitý a deje sa veľmi často. Vysvetlím vám, ako takýto fakeout približne vyzerá, aby aj vy ste ich mohli využívať vo svoj prospech a vo svojom tradingu. Tak poďme na to. Fakeout je situácia, keď cena prerazí kľúčový level, support, rezistenciu, nejakú trendovku, ale nepokračuje ďalej. Ide o likvidný zber, trh loví stop lossy nad alebo pod kľúčovými zónami a toto sa deje veľmi často. Fakeout sa môže objaviť na akomkoľvek timeframe, no najčastejšie vznikajú na hlavných leveloch a pri breakoutoch. Kľúčový insight, trh často nakrmí retail traderov skorej, než sa pohne tým skutočným smerom. Poďme teda na graf. Hľadaj oblasti, kde je vysoká pravdepodobnosť, že trh nachytá traderov. Likvidné zóny, zlúky stop lossov nad rezistenciou alebo pod supportom. Vysoké objemy bez pokračovania pohybu. Falošné breakout sviečky, dlhé knoty, rýchle otočky, engulfing sviečky a tak ďalej. Fakeouty zvyčajne zanechňujú knoty dlhšie než telo sviečky, čo ukazuje odmietnutie ceny na kľúčových úrovniach. A teraz si to poďme zvýrazniť. Niekto si pamätá určite, ako sa Bitcoin pohyboval v decembri 2025, tak vyznačíme si tieto zóny. Toto bola veľmi dôležitá zóna, ktorá sa stala rezistenciou. A takisto prišiel break, tuto prišiel test, ale ani sa to nedotklo tejto úrovne. A prišiel pohyb dole. Čo sa stalo tu, že na tejto úrovni sa nám vytvorilo support. Označím si ho aj zelenou farbou, aby to bolo zrozumiteľnejšie. Čo sa stalo je, že cena nám vyskočila a narazila nám na túto rezistenciu, čo je OK. A veľa ľudí tu začalo otvárať longy a čo prišiel sweep, bam, korekcia opäť na tento support. Čo sa ale začalo diať je, že opäť cena začala rásť a toto je reálny fake, kde si ľudia mysleli, že ideme do longu, otvárame longy, ideme preraziť ďalej. Ale čo sa reálne stalo je, že ľudia mali stop lossy, otvárali longy, mali stop lossy niekde na tejto úrovni, pretože tu sa vytvoril ďalší lokálny support, môžeme ho aj vyznačiť. A ľudia si mysleli, že po túto cenu nepôjdeme. Ale čo stalo? Prišiel ďalší sweep a dokonca prišiel sweep aj po tento support, kde tuto reálne boli stop lossy, keďže tuto to neprerazilo a tuto môžeme vidieť, ako krásne vymietlo stop lossy a cena sa opäť vrátila a testovala ďalej úroveň, vrátila sa na tento lokálny support a opäť sa ťukla o túto rezistenciu. Nevstupuj na prvej breakout sviečke. Počkaj na retest levelu a jeho zlyhanie. Objem, ktorý potvrdzuje odmietnutie. Sviečkom je formácie signalizujúce otočku, napríklad pin bar alebo engulfing. Trpezlivosť je kľúčová, fakeouty sú pasce pre netrpezlivých traderov. Ako toto môžeme vidieť celkovo, tak cena sa nám potom tuto držala na tomto supporte. A prišla ďalšia vec. Tuto si ľudia mysleli, že sa vytvoril support, ale reálne to bola rezistencia. Keďže tuto bol support, tuto ľudia tiež mali stop lossy, ale čo sa stalo? A tento trade som mal aj na live tradingu, teda respektíve na live streame, kde tuto som si označil support, ale vedel som aj možné, že cena bude chcieť atakovať, respektíve sweep príde kľudne niekde po túto úroveň. Ja som mal stop loss tu a reálny sweep sa deje niekde, ako vidíte tu, tak ten pin bar vie pokryť ďalšiu sviečku, ale v tomto prípade sa to nestalo. Ale mal som ten stop loss veľmi tesný. A čo prišlo? Prišla otočka hore a ťuknutie o lokálnu rezistenciu. A čo sa stalo potom? Odraz od supportu, lenže ten odraz nebol až taký silný.
ľudia to vstupovali, tu mali niekde stop loss, take profit pravdepodobne niekde na tejto úrovni a čo prišlo? Prišiel ďalší fake out a bam, sweep. Opäť ľudí vyzametalo stop lossy. Tuto môžeme vidieť tiež, tuto proste boli stop lossy vyzametané, takže na toto si dávajte pozor. Vždycky, ak máte niekde support a príde fake out, tak stop loss treba mať niekde nižšie a kľudne, prípadne ak ste si není istí, vstupujte aj na viacerokrát, nie je to hanba. Otvorili sme si graf BTC USDT, kde som to zobchodoval aj na live streame. Táto úroveň, kde prišiel sweep, tak ako som to spravil je, že tuto som vstúpal do longu a stop loss som mal niekde na tejto úrovni. Stop loss mi to chytilo, respektíve nechytilo mi to stop loss, ale čo sa stalo je, že ten stop loss bol asi $10. Keby tá cena padne o $10 viacej, tak mi to chytí stop loss. $10 ma delilo od toho, aby sa chytil stop loss, ale našťastie sa cena vrátila a jednoducho prišiel sweep a jednoducho cena sa vrátila. Takže mal som stop loss na úrovni, kde sa už sweep proste nekonal a vždycky ten sweep býva pod kľúčovým supportom a cena sa vždycky vráti hore. Presne to sa stalo aj na tomto príklade, ktorý som zobchodoval na live tradingu, respektíve na mojom live streame, kde som vstupoval. Čo sa teraz môže udiať? Reálne, čo očakávam, nejaký fake out, čo sa môže stať je, ľudia majú, toto je teraz lokálna rezistencia, ktorá je celkom silná. A čo sa môže stať je, ukážem vám to touto šipkou, čo sa môže stať je, že príde príraz tejto rezistencie, keďže ľudia tuto budú mať stop lossy, kľudne ten príraz môžeme prísť niekde sem, preto mám aj trade nastavený na viacero vstupov. Ja mám nastavený vstup na $91,800 do shortu a $92,300, keďže očakávam, že príde fake out. A čo sa stane potom? Čo očakávam je, že vymete stop lossy, keďže ľudia, ktorí budú chcieť shortovať, tak budú mať stop loss niekde na 92,200, takže kľudne môže prísť pohyb až na 92,500, nebude až sem. Ide od toho, aký veľký sweep to bude. A potom príde otočka dole na túto úroveň. Toto je trade, ktorý teraz v najbližšej dobe očakávam. Takže, a takisto očakávam aj fake out. Lokálna rezistencia. Fake out znamená, ešte raz, že cena prerazí tú rezistenciu, ale reálne to je vymetanie stop lossov a cena sa opäť vráti a pôjdeme nižšie. Takže na toto si dávajte pozor a vždycky majte na pamäti, kľudne môžete vstupovať do viacero pozícií, ešte raz vám to tu znázorním, ako vstupujem ja. Budem to otvárať na Bitunixe, čiže nie je to úplne presné, ale vstup niekde na tejto úrovni prvý vstup a na tejto úrovni chcem hľadať druhý vstup. Stop loss na tejto úrovni. Stop loss mám až tu, na 93,079, ale take profit mám reálne až na úrovni $88,700, kde by som chcel môj obchod zavrieť, čiže niekde na tejto úrovni. Cena môže padnúť až tam. Označím vám to takto zeleným, keďže cena, tuto je ďalší logický mini support, čiže očakávam, že tu sa cena môže ukončiť. Môže to ísť aj nižšie, keďže aj tu je ten bík, a očakávam potom, ako sa cena bude vyvíjať na tejto cenovej hladine, na tých 88 000, a potom pravdepodobne príde opäť otočka hore, ale samozrejme budeme to musieť odsledovať. Takže dávajte si pozor na fake outy, je to veľmi nepríjemné. Ak si začiatočník, tak vám radím otvárať viacero menších pozícií a stop loss si kľudne nastavte vyššie, a čím máte bližšie pozíciu k vášmu stop lossu, tak postupne to navyšujte. Príklad, ak tuto otvoríte vysokú pozíciu, ale tu máte stop loss, tak reálne to riziko je veľmi malé, keďže stop loss máte veľmi blízko a odmenu máte až tu.
Vďaka tomuto si viete navýšiť aj svoj risk reward ratio. Najčastejšie chyby pri obchodovaní fake outov: skákanie do obchodu na prvej breakout sviečke, ignorovanie objemu a štruktúru ceny, vynechanie správneho umiestnenia stop lossu, toto je veľmi dôležité, ale na toto si dajte hlavný pozor: príliš vysoká páka počas volatility. Keď máte veľmi vysokú páku, tak vás ľahko môže zlikvidovať, keďže tieto pohyby sú veľmi prudké. Vyhni sa týmto chybám a prestaneš byť opakovane chytaný do týchto pascí. Fakeouty sú prirodzenou súčasťou trhu a slúžia na vytrasenie slabých rúk. Ak pochopíš, kde sa nachádza likvidita, budeš čakať na potvrdenie a správne riadiť svoj risk, dokážeš tieto pasce premeniť na profitabilné príležitosti. Keď fakeouty zvládneš, prestaneš prerábať na breakouts a začneš obchodovať s istotou a presnosťou. Ak sa chceš učiť viac a obchodovať so mnou, pozývam ťa do mojej telegramovej skupiny, odkaz máš v popise alebo naskenuj QR kód. Na záver daj like a odber, ak si tak ešte neurobil, a nezabudni túto stratégiu vyskúšať v praxi a napíš mi tvoje výsledky. To je všetko pre dnešné video, vidíme sa pri tom ďalšom.